Teraz prichádza to oficiálne kolo, my ho začíname indíciou. Indícia je, ovládam zákony aj princípy. Mišo, je tiež ináč policajný pes. Trochu zložitejšia indícia, ale naozaj presná. Posúdiť môžete vy doma, pretože vy to už vidíte. Odvládzam? Ovládam. Ovládam. Odvládam. Odvládam. Odvláda. A teraz poďme do toho. Prvú otázku položí kto? Čeky. Poprosím. Princípy s mekými na konci. Doktor, učiteľ. Určite. Bicykel, hej? Ako bicykel. Áno, bicykel. A daj po co tvrdé, nech to je zaujímavé. Učiteľ fyziky. Pozná zákony fyziky, zákony aj princípy, ako to funguje. Dobre, učiteľ fyziky. Keď si uhadol, dám ti kilo. Čo? Len? Zemiakov. To ja mi až tak veľa zemiaky nejeme. Tak dobre, tak víno. Kilo vína? Kilo vína. Jozef, sorry, máte chvíľku? Máme, hovor si, čo chceš. Aj vy sa stavte o niečo, ináč ako. Keď to bude naozaj, že bude čo, že to bude, že učiteľ fyziky. Alebo fyzik, alebo učiteľ fyziky. Teda? Tak si vyber, buď prepravka minerálky, ale takú, čo máš rád. Oh. Takú tú perlivú. Poprosím 2 litre vína, 2 litre mliečka, ale bieleho. Takže buď sa dohodneme, že reke z dobrého vína, alebo vo tomto veľké šampanské. Si prehltol, si dopovedal. Vína asi prehltol. Lebo ja mám rád červené, vieš, ja nemám rád biele, jak ty. Takže sa dohodíme, čo? Dobre, fľašu vína? Lebo ty povedal, že rekes. Nie, lebo nejaví záujem. Nie. Čakám, či ešte niečo neprihodíš, ale dobre. Dobre, tak fľaška vína. Stávka uzavretá. Marenko, poď, musíme hádať. Milý Jozef, vy ste učiteľ fyziky. No a čo? Zoplo to v hlave, no. Krásne. Vám gratulujem. Jožko, veľmi sa ospravedlujem, lebo musím vám to povedať. My sme dlho sedeli nad tou indíciou. Mali sme pripravené naozaj aj trochu ťažšie. A hovorím, toto bude fajn. Toto bude ono. Štvrté otázke, prídu ste fajn chlap, budeme sa dlho rozprávať. Lebo toto je fajn chlap, ktorý mi povedal, že mne je jedno, či ma uhádnu, ideme sa baviť. A takéhoto učiteľa ja by som chcel mať, volá sa Jozef Beňuška. Kde učíte, prosím vás? Učím na gymnáziu Viliama Pavliniho Total Martine. Jasnačka. A študenti majú stále záujem o fyziku? Alebo ich musíte k tomu nútiť trošku? Stále máme študentov, ktorí chcú aj fyziku študovať, a teda, ktorí sa bavia fyzikou. Trošku je smutné, že tí, čo majú o fyziku záujem, neostávajú na Slovensku, ale utekajú nám trochu ako na Moravu a do Čiech, proste študujú v zahraničí. A vy ste študovali na Slovensku? Jasné, A aký dobrý učiteľ vyšiel z toho? No ale kedy to bolo? Vy ste povedali, že niektorí sa fyzikou bavia. Je to naozaj tak? Fyzika je zábavná, záležitosť. No pre mňa nikdy nebola. Keď ťa tlačí o to, aby sa učil exaktne poučky a veci prosto, tak vtedy to pre teba, rovnako ako pre mňa, je to nezaujímavé. Trápenie hrozné. Je to praktická záležitosť, ktorá sa ukazuje na tom, čo okolo nás je všade fyzika. Je to nesmierne zábavné. Ale fyzika môže byť zábavná, priznám sa, ak je učiteľ, profesor, ktorý to naozaj dobre takýmto spôsobom je reprodukovať. Ja okrem svojich žiakov, mi ročne rukami prejde zhruba okolo 5000 žiakov z iných škôl zo Slovenska. Pretože chodia k nám na exkurzie. Normálne príde autobus detí z Košic. Ale. A hodinu a pol sa im venujeme fyzikálnymi experimentami a bavíme sa s fyzikou. Toto robíme 16 rokov a funguje to. 3000, 4000, 5000 ľudí ročne nás navštíví. Perfektne. Viete, prečo to tak funguje, ja vám poviem. Ja tu hádam ešte, lebo to sa nedá zapamätať. Kde vás mám? Kde vás mám? Vladová scenár. Pozor. My sa po 3,5 roku, 5-6 rokoch dozvieme, že 6 rokoch, že existuje scenár k tejto relácii. V roku 2003 víťaz súťaže o najlepšiu stránku učiteľa. Cena profesora Jána Vančoviča o rok neskôr, 2-4 ocenenie Fórum pedagogiky. Bol víťazom tejto súťaže. 2-5 vyznamenanie za vynikajúcu pedagogickú prácu. Mimoriadne ocenenie za prácu digitálna učebnica fyziky. Súťaž o najlepšiu učebnú pomocku, prvé miesto. Filantropická cena nadácie, cena Slovenskej fyzikálnej spoločnosti za pedagogiku, cena osobnosť Žilinského samosprávneho kraja, cena za vedu a techniku kategórie popularizácia. Vedy, stále nekončím. Roku 2017 vyhral do Awards for Secondary School Teaching a súťaž Učiteľ Slovenska v roku 2018. Bravo! Bravo! Bravo.
vážne, to nie je scenár. To nie je scenár, to je len zoznam ocenení. Prečo nenaučil? Ja mám taký...